zodpovedný a kto vráti ukradnuté zdroje a peniaze? Kto obnoví spravodlivé ekonomické riadenie krajiny? Posvetné poslanie duchovno-politického nového svetového finančného regulátora dnes na seba berie medzinárodná pokladnica M1. V osobe patriotov Ruska, v osobe suverénneho medzinárodného spotrebiteľského družstva Svetla Veľká Rus, ktoré dostalo akreditáciu v OSN číslo 509-519. Pripomínam, že rezolúciou číslo 24 z 27. decembra 2022 pokladnica M1 z dôvodu nedodržiania základných platných noriem medzinárodného práva a nedodržiania platných zákonov štátov sveta zakázala a zbavila všetkých druhov práva na subjektivitu celý súkromný kriminálny bankový systém vo forme centrálnych, národných a rezervných bank sveta, založeného zločineckou spoločnosťou iluminátov. Okrem vyššieho uvedeného, 26. januára 2023 v rezolúcii M1 číslo 26 boli uznané mimo kónu a mimo zákona akékoľvek formy technológií, finančné emisie a akékoľvek platné prostriedky vo svetovom finančnom systéme a celosvetovom priestore. S výnimkou tých fóriem, ktoré sú oficiálne prijaté a oficiálne povolené suverénnou medzinárodnou pokladnicou M1. M1 je vlastníkom všetkých svetových aktív a hlavným regulátorom svetového finančného systému, v dôsledku čoho všetky s týmto súvisiace finančné organizácie majú štatút bankrotu, krachu. Dnes vidíme krach starého bankového systému. 23. marca 2023 bol spustený proces preregistrácie štátnej spoločnosti Ruská federácia Rusko veľkého rozsahu. Z angloamerickej jurisdikcie do jurisdikcie a do štátneho registra jej absolútneho vlastníka, menovite krajiny suveréna Zväzu sovietských socialistických republik. Určiac postavenie spoločnosti Ruská federácia Rusko ako družstevného podniku veľkej ľudovej krajiny suverénna Zväzu sovietských socialistických republik. Od tohto dňa bol suverénnemu medzinárodnému spotrebiteľskému družstvu Svetla Veľká Rus udelený najvyšší diplomatický štatút a právo robiť, vyhlasovať a prijímať rozhodnutia v mene krajiny suveréna Zväzu sovietských socialistických republik, ako vnútri veľkej krajiny, tak aj v celosvetovom a medzinárodnom priestore. Vážení spoluobčania, kolegovia, vlastenci Ruska, týmto oznamujem, že všetky práva svetového finančného systému sú v rukách M1. Realizácia národnej misie znovu obnovenia spoločenstva národov ZSSR a vytvorenie svetového finančného systému leží dnes v slovanskom a ruskojazyčnom priestore pod vedením suverénneho medzinárodného spotrebiteľského družstva Svetla Veľká Rus. S hrdosťou sa obraciame k celému veľkému sovietskému národu a s radosťou informujeme o obnovení fungovania štátnej banky ZSSR, ktorá dostala akreditáciu v Organizácii spojených národov, kde prešla registráciou v 26 hlavných komisariátoch. M1 vracia do súvahy aktíva, ktoré predtým boli vydrancované. Týmto spôsobom vytvára aktíva štátnej banky ZSSR ako súčasnej najbohatšej banky vo svete. Banky, ktorá je pripravená okamžite vykonať svoje profilové povinnosti obnoviť a modernizovať národné hospodárstvo. Všetky podrobné informácie týkajúce sa bankového procesu, inaugurácie a iných otázok súvisiacich s prevádzkovou činnosťou banky sú zverejnené na oficiálnej webovej stránke. Na webovej stránke štátnej banky ZSSR. Ešte raz vám blahoželám k založeniu a otvoreniu štátnej banky ZSSR.